Dobrý deň vám želáme úvodom dnešného vysielania. 1. oktobrový týždeň je v znamení detí a v tomto mesiaci si radom programov pripomíname aj 90. výročie narodenia Miry Brdkovej, multimediálnej umelkyne zo Starej Pazovy. Je toto mesiac, keď sa pre včelárov končia práce so včelami, ktoré sú už vlastne pripravené na zimu, a na zimné obdobie pripravujeme sa aj my na ten spôsob, že si okrem iného kupujeme teplejší odev a obuv, a ten sa dal kúpiť za malé peniaze na second hand bazáre na Pazovskej fare. A sú to vlastne témy tohto dnešného vysielania. Želáme vám príjemné sledovanie. V Starej Pazove sme si v pondelok pripomenuli nedožité 90. narodeniny maliarky Miry Brdkovej. Odhalili na jej dome pritom pamätnú tabuľu, položili kvety na jej hrob a otvorili výstavu jej prác. Biele ako farba pani Miry Brdkovej. Nevieme začiatok a ani koniec, len tie jej biele obrazy mi stále viac a viac hovoria. Stále mi napomínajú, že aj bieloba je farba. Práve v deň nedožitých 90. narodenín multimediálnej umelkyne Miry Brdkovej v Starej Pazove odhalili pamätnú tabuľu, na ktorej píše: V tomto dome žili Mira Brdková, maliarka, sochárka, režisérka, Dragan Kresoja, filmový režisér a scenarista, a Miloš Stefan Kresoja, kamerman. Sú to tri veľmi významné mená pre Pazovu, Vojvodinu, srbské umenie a kinematografiu, a preto treba zaznamenať ich život a tvorbu, povedal Sáva Stepanov, výtvarný kritik. Verše venované umelkyni hovorili básnici Martin Prebudila a Bránka Klátiková, kým pamätnú tabuľu odhalili Miroslav Benka, významný umelec, a Jozef Kláčik, akademický maliar a spravovateľ nadácie Miry Brdkovej. Nadácia je založená s cieľom chrániť pred zabudnutím jej bohatú tvorbu, lebo ona pôsobila ako maliarka, sochárka, módna návrhárka, filmová a divadelná režisérka, o čom hovoril spoluzakladateľ Miroslav Rodič, ktorý prejavil nádej, že sa tento dom stane centrom kulturologických dianí a že sa Mira Brdková bude nachádzať na piedestále moderných umelcov, lebo si to zaslúžila. Vladimír Valenčík, výtvarný kritik, hovorí, že sa na jej dvore cíti ako doma. Som rád, že práve na jej narodeniny sa táto tabuľa odhalila a že si k nedožitej 90-ke jej na ňu spomíname. Totiž dnes má narodeniny nedožité ešte jedna naša akademická maliarka Zuzka Medveďová. A vlastne ak Zuzka Medveďová kladla nejaké klasické základy nášho výtvarného umenia, tak Mira Brdková je tá, ktorá z tie klasické základy transformovala na niečo moderné, na niečo súčasné, na niečo svetové, čo prekračuje chotár, teda hranice nášho chotára, a vlastne dostáva sa do sveta. Vlastne jej výtvarné umenie aj prišlo zo sveta. Ono skutočný domov a skutočný zrod má v Ríme. To tu bolo pokračovanie cez tých 5-6 fáz, ktoré sme absolvovali. Prvýkrát som sa s jej výtvarným dielom na jednej výstave stretol v roku 1989 v Združení vojvodinských výtvarných umelcov v Novom Sade. Bola to Mirina prvá samostatná výstava po dlhej prestávke. Totiž Mira po roku 1970 nevystavovala 19 rokov. Tedy v tom období sa venovala predovšetkým módnemu návrhárstvu, krojom, a nejak 1989 s tou výstavou sa vrátila na našu výtvarnú scénu Tuna s takými obrazami pozostávajúcich z kolážov rôznofarebného textilu, a odtedy od toho roku 1989 až po jej posledné práce, ktoré vidím tu vnútri, ten projekt DNK a tie
sochy z plexiglasu, to sú vlastne jej posledné práce. Menšie z nich, ktoré sa ľahšie prepravovali a aj vystavovala počas svojej poslednej účasti na Bienále slovenských výtvarníkov v Srbsku roku 2013. Tieto kreslá, čiže tróny, mi tiež pripomínajú na jeden spoločný projekt, ktorý sme realizovali pri príležitosti literárnej porady. Bola to analógna, preddigitálna doba. A vlastne námaha bola veľká a všetkých našich spisovateľov sme akurát na tomto kresle vyfotili a chceli sme z toho o rok urobiť jednu veľkú výstavu fotografií. Avšak Škriatok zauradoval a fotografie sa nevydarili a vlastne preto aj stojím tu vedľa tohto kresla, vedľa tohto trónu a spomínam si na jeden z tých projektov, ktoré sa stáli a prakticky nezostala po nich stopa. Mám nádej, že tieto oslavy nedožitého jubilea Miry Brdkovej tu na Starej Pazove sú iba začiatok a vstup do toho, čo nás očakáva. Verím, že k storočnici jej narodenia budeme mať to oveľa pevnejšie, keď ide o jej historické postavenie, teda o jej významnú úlohu v dejinách výtvarného umenia, nie iba Slovákov na týchto priestoroch, ale aj v dejinách výtvarného umenia Srbska, Talianska a vôbec sveta. Poctu jej vzdali aj na hrobke, kde znovu odzneli verše o nej a hovorila Vesna Latinovičová, majiteľka galérie Bell Art v Novom Sade. Vo večerných hodinách bola v Staropazovskej galérii, ktorá od roku 2018 nesie meno Miry Brdkovej, otvorená výstava pod názvom Reflexie 2. Sú to obrazy premiérne predstavené verejnosti. Mnohí diváci nemali príležitosť, iba tí, čo dochádzali k nej do ateliéru, vidieť si to obrazy. A preto sme sa rozhodli práve tu v Pazovskej verejnosti ukázať, že pravda Miru poznaj podľa niektorých iných obrazov, ale tento cyklus obrazov je veľmi zaujímavý a jedinečný. Teda ona mala tu takú nejakú fázu, v ktorej skúmala a prakticky z týchto obrazov aj kresieb, ona vychádzala potom k ďalším obrazom, hovorím, to, čo je dominantné. Dominantné na týchto obrazov je to, že je tu veľmi používala tú kresbu, ktorá je viditeľná a teda do tej kresby komponovala tú farbu, tú, teda, kde dávala si svojím spôsobom dať najavo tú svoju filozofiu. Čo je príznačné aj pre tieto obrazy. Príznačné je možno i preto, že sa ona v tom aj období zaoberala indickou filozofiou, teda predpokladám, že nejak pohnútok vôbec, aby prišla v tejto fáze, bola prakticky tá, hovorím, tá pestra, teda možno indická pestrosť farebná, teda predpokladám, že toto bol aj pohnútok pre tieto obrazy. Brdkovej životopis je veľmi zaujímavý, lebo po ukončení Filmovej akadémie v Belehrade skončila výtvarnú akadémiu v Ríme, o čom hovoril Vladimír Kerkes, riaditeľ Staropazovského strediska pre kultúru. Narodená bola 5. októbra v roku 1930 v Nových Bánovciach. Musím povedať, že jej otco pracoval cez Dunaj, mesto Fox sa volal, on mal zadlženie, aby rúbali tie tam stromy, tie lesy tam, tak oni tam žili tých Nových Bánovciach, on každý deň cestoval cez Dunaj, kompou a tam pracoval, Mira sa zhodou okolnosti narodila tých Nových Bánovciach. Nové Bánovce bolo, by som povedal, také mestečko a bolo tam aj veľa Nemcov, takže spomínala si aj na svoju triedu, na tú prvú, mala tam nejakú žitku, ktorá tento hovorila s ňou aj po nemecky, tak ďalej, bolo tam aj Nemcov,
žilo, potom vrajím z hodou tých okolností, potom sa oni vrátili do Starej Pazuje, ale Mira má už také samotné detstvo, by som povedal, neobyčajné, za rozdiel od nás každodenných ľudí, by som povedal. Ona išla do gymnázia aj tu na, potom išla v Bratislave jednu časť do gymnázia, potom sa zase vrátila sem do Belehradu, potom vrajím študovala na fakulte dramatických umení, alebo ako sa tedy volá, Vysoká filmská škola, ak sa nemýlim. Zavítala aj do Prahy, on asistovala Milošovi Formanovi, napríklad jednu z najväčších svetových mien, spomínam si na jeho vlasy alebo kosa, a potom Amadea, film Amadeus a tak ďalej, Liet nad kukučím hniezdom. Proste boli to veľké osobnosti. V Taliansku veríme pracovala s Albertom Latoádom, to je tiež jeden z najväčších režisérov tej doby, kde Mira pracovala. Urobila scenár pre kreslený film, Zagrebačka škola crtevého filma, tedy bola veľmi vychytená. Aj Mira robila ten prvý by som povedal, scenár, navrhla, to je zobrali, odkúpili, nejaké ceny dostali spolu s kameramanom, išli do Talianska prevzať tie ceny. A takže bola veľmi, veľmi, veľmi zaujímavá, energická, zavítala aj do Púlie na filmový festival. Napriek ťažkým životným situáciám, keď utratila syna a manžela, ktorí zahynuli v leteckom nešťastí pri nakrúcení filmu, po krátkom odmlčaní pokračovala v práci a bola silnejšia než hocikedy, spomínajú si jej priatelia a blízki spolupracovníci. Poznal som Miru, samozrejme, tam niekde v 70. rokoch, ešte keď ona prišla z Talianska, a v 72. narodila Miloša, presťahovala sa tu, ale ona stále žila na relácii Rím, Stará Pazova, viem, že cestovala, hovorila mi raz v kuse, že cestovala. Proste bola to jedna obrovská silná energia, veľmi žena nápaditá, chrabrá, ona sa nebala naozaj, aby cestovala z toho Rímu do Starej Pazove v jednom kuse, aj proste mňa fascinovala. Vyštudovala už, aj to viete, tú biografiu však tento. Akadémiu dramatických umení u nás v Belehrade, potom vyštudovala výtvarnú akadémiu v Ríme. Prišla sem, adaptovala si tento dom, ale mala dom aj Osti, to je blízko Ríma a smerom k Tyrenskému moru, k pobrežiu, ku Korziky, aj tam tým ostrovom, ktoré patria aj Francúzskej. Takže aj tam chodila, tam cestovala do Bratislavy, tiež aj tam mala ateliér. Petrovadine naposledy mala svoju nadáciu, si otvorila Brdka Kresoja. Proste je to jedna silná, silná, veľmi energická žena, ktorá mňa veľmi fascinovala a veľmi ma inšpirovala. Aby som ja možno nejakú svoju energiu na ten spôsob si zrealizoval, aby som proste išiel jej stopami. Ja som mal pocit, že ona bude žiť veľmi, veľmi dlho, proste mala čerstvú myseľ, ona veľmi dobre rozmýšľala, uvažovala tak. Obávam sa, že tá ju obrovská energia jednoducho aj na svoj spôsob zabila, tak poviem. Bola veľmi ambiciozná a viem, že v ten deň, keď ju postihla tá mozgová porážka, že proste pracovala od poobede, neviem, pol druhej, robila na projektoch a povedala: Miro, ja pripravujem veľký projekt s Talianmi, mám nejakú koprodukciu a tak ďalej. A do pol jedenástej niekde v noci, nedarilo sa tam všetko, niečo sa aj zotrelo, neviem čo pri tých projektoch. Tú noc ju aj postihla tá mozgová porážka, potom ju presťahovali do Zemúnu, do nemocnici. Aj jeden deň mali zmiť na recepciu na Slovenskú ambasádu spolu s pánom farárom Igorom Feldym a povedal som mu, že pán farár, poď skús, prosím ťa, poďme za Mírou, ona je v Zemúne, poďme skôr aspoň hodinu, nech ju vidíme, nech si trošku, hádam troška aj žena príde ešte viac k sebe, proste sa poteší a tak ďalej. Odišli sme tam, fakt ona bola nadšená, veľmi radi tento nás privítala a povedala ešte pánovi farárovi: prídem za vami, čím sa vrátim, o deň, o dva uvidíte, ja prídem za vami. Žiaľ Bohu, to sa nestalo. Ale Mira nezomrela od mozgovej porážky, viem, že ju potom transportovali do Slankami, do nemocnici, ona mala na sebe iba spávačku, bol to december mesiac, tou pohotovosťou, sanitkou vlastne, ktorá ju sprevádzala do Slankemenu, predpokladám, že prekladla. Tam ju neprijali, vrátili naspäť do Zemunu, opäť sa pokúšali vrátiť na oddelenie, kde bola, neprijali ju ani tam, naposledy na Bežanskú kosu išla, takže konečne zavítala tam, ale žiaľ Bohu, mala zápal pľúc. Takže v 84. roku života vyplúvala krv, vykrvácala proste, aj
odišla zavčasu, by som povedal, mohla ešte veľmi žiť dlho. Pre vystavovanie je mnoho toho a s tvorbou Miry Brtkovej sa bližšie budú môcť v ďalšom období zoznámiť aj v Novom Sade a v Belehrade. Sú teda práce, kde ešte verejnosť nevidela teda tie práce, ktoré neboli pre verejnosť, ale pravda, že my budeme hľadať tu nejakú príležitosť, tiež také segmenty, prikázať sa jej tvorby, čo doteraz neboli známe vo verejnosti. A preto sme aj pomenovali nejakým spôsobom tieto cyklusy ako reflexie, to je praktické reflexie 2, tá reflexie 1 bude vystavená v Novom Sade a každý takýto nejaký cyklus, ktorý bude prezentovaný pre verejnosť, budú nosiť názvy reflexia 3, 4, 5, uvidíme teda, koľko budeme môcť koncipovať tie výstavy. Bude jeden cyklus svoch a okrem toho teda bude predstavené obrazy, biele obrazy, čo už naša verejnosť veľmi je známa. Pravda, že toto sa Belehrade ideme na to, lebo ako belehradské obecenstvo je menej oboznámené s tvorbou Miry Brtkovej. Pravda, že Mira Brtková tu vo Vojadine je viacej prezentovaná, mala tu teda aj v Novom Sade Múzej súčasného umenia, teda to celo svoje životné dielo, kde teda ten publikum mal teda možnosť spoznať všetky jej práci. Pravda, že Belehrad doteraz to nemal, tak nejakým spôsobom je to nejaký segment z jej tvorby, ktoré bude predstavený tento týždeň Belehrad. Ja som fascinovaný jej farbami, jej slobodou, jej tvárnosťou. Pozrite, aká je to forma, alebo tie tvary, to je proste to jedna, by som povedal, explózia, či alebo formy, alebo tvarov. Ona to ihneď transponovala do kovu, pracovala v kove, pracovala v módnom odeve. Viete, proste neobávala sa, aby stihla kdekoľvek na ktorý koniec sveta. Tí, ktorí ju poznali, majú pocit, že ako keby mala tri životy, s ohľadom na energiu a tvorivosť. Mira Brtková zanechala veľký vplyv na vojvodinské a srbské umenie a všetko, čoho sa dotkla, stávalo sa umeleckým dielom, takže po sebe zanechala neskutočné bohatstvo. V Slankamestských Vinohradoch za príjemného počasia navštívili sme nášho staropazovčana báči Ondra Menďana, ktorý má 88 rokov a 58 rokov, teraz sme to vypočítali, sa zaoberá včelárstvom. Báči, ja vám ďakujem, že ste nás doviedli k vám do vinici, sem vlastne medzi včely. Teda sme to dobre vypočítali, koľko máte rokov a koľko dlho sa zaoberáte včelárstvom? Áno, ale tak mi ovej Svetislav Petrovičke som prešiel do robotníckej univerzite Starej Pazove, aj on vraví, ja by prodo, imam Andrija, imam košnice, čelare, i ja som tajšov do Novej Pazove aj kúpil tie košnice. Ale som bol telko alergičný, že nesmela ma ani jedna čela uštipnúť, lebo som bol strašne alergičný na úbod čele. Aj tak som neodustal, makar mi vrajeli, že nesmiem čeláriť, ale som neodustal, aj teraz som tak postal imúni. Teda vy ste v roku 62 kúpili prvé úle, koľko ste ich tedy mali a rokami ste zväčšovali počet úlí? Veľmi som zväčšoval, ten istý rok jeden rvoj som chytil, takže som mal potom už v 63. som už mal 4, aj potom sa mi rvojili aj to. A pomohli mi aj tam, mali Hadrikovci, mali Mičkovci, mali Kňazmacovci, Bačianko, Cesesu. Oni tam okolo mňa boli čelári, títoka veľa. Lebo oni nevedeli ani o tej matky voľačo aj tak. Ale ja som potom Svetislav Petrovič vraví Andrija, evo ti ova jedna kniga stará od Karlovačkyho toho profesora, aj to. Potom som knižke, aj vravím tajšov aj do Somboru, kde som dostal diplomu, kde sme prisustovali 4-5 dní predávanie, čo medoprodukt, aj medex organizovali, tedy bol aj z Rusie, aj z Itálie, boli predaváči z Nemeckej, aj tam som dostal diplomu, že som prisustoval. Ja čelu viem od jazyka,
hrbta voľke, všetko do za neho čreva. Teda pre úspešného včelára je potrebné nielen, aby robil, ale aby aj dobre poznal včely a včelí život. Dobre poznal včely, čo je inačím, kedy. V hlavnom je to period, 3-4 dní, ak tedy to neurobíš, si voľačo ománu, veľmi si ománu. Napríklad 15. apríl je, že by si preširenie, že by si pomeril a že by si položil nový rám, sátnu osnovu, čo ho voláme, aj oni potom vyťahnú, aj zakladajú. Zakladá matka, stajme, príde do nového rámu, probuje sátna osnova, oni vyťahnú čelie, aj matka stajme zakladá to. Tedy je najlepšie ten rozvoj, že by si dostal pekne rámy, nové rámy do plodišťa. Veľmi som bol angažovaný, aj veľmi ma tedy volili títo všetci staropazovskej obce, myslím, obštine, čelári. Ale teraz vravím, ostarel som veľmi, ale ruke sa mi ešte mocne, aj môžem dobre jesť, nego ťažko chodím. Veľa som aj do Indii, do tej doline, tam boli tá na jar, tá toká repica, aj to je veľmi, repica nie baš kvalitetný, ale strašne veľa polenu, ale ním to rozvoj, ak čeli nespremili viesem, poliem, čo vraj urobili pergu, ním to rozvoj bez pergy. Sám med môže byť aj prehranu, ak nemajú to, nie je dobre. Zato myslíš na jaký hľadeč, keľko majú pergu, že by im bola pri, do legla. Uglavnom ten rám, čo má tú pergu, poliem, našim, že by bol same do legla, kde matka zakladá. Povedzte mi, či ste nosili váš med niekedy na súťaže, na voľaké veľtrhy, aby ste získali nejaké ocenenia? Ocenenia? Druhé mesto som dostal v Rume. Neviem prečo, ale v hlavnom Rume druhé mesto som dostal. Rume. Teda to je jedna z tých odmien. Ja som bol aj člen srenskej tej, čo osnovali sme, keď som bol predseda, aj Mitrovici sme osnovali, aj potom to prešlo do Rume. Tá čelársko družstvo, aj to tam som bol Adameno 20 rokov členom aj tom upravnom odbore, aj to tak, že som do Rume veľa chodil na tie ich súťaže, čo vraví aj to. Teda vy, kým kontrolujete tieto úlie teraz a tieto rámy, vidíte, aká je situácia. Znamená to, že tento teraz zatvárate tento úľ a to je to do zimy, alebo ešte niečo budete robiť? Pani, zatvorím uglavnom, na glenke už som tu, evo znači ešte, plne dva rámy nevyliahnuto. To je sa riedko, desi už, to je kraj septembra. A tieto budú najviac žiť ešte apríle mesiaci, tieto možne budú, pošto okolo 6 mesiaci, tá čo sa auguste, tá do januára možne, vieš, aj to. Prvo zakladania. Teraz, keď zatvoríte tieto úlie, ešte sa budete vracať sem niečo robiť, alebo je to skončené do jary? Teraz mi je najväčšia robota, že by som pozhadzoval. To myslím, voľakielko rámov enom pojedom chytať, odkladať, ale zmetať, alebo striasať, myslím. Takto, ka myslím, striasať len teraz. Tu potom ich myslím zadymiť, že by... Keď zadymíš, ona sa ako čovrá, čo my sa vráme, podgrcne, aj preglotne, lebo každá skoro čela má troška vo voľky, ale ona nepreglotne do želúdku. Ona má od jazyka má dve voľke z bokov, aj tu drží čovrá tie izletnice, oni nektár sa volá. Čím príde do košnici, viac je ní nektar, ale je, pretvára sa na med. Zato, že keď ona doniesie nektar z premačica, pretočí do svojej, cez jazyk si pretákajú, do svojich voľkov
aj kladie do čelí. To, čo je ako med, čašie, on sa zalepí, a to, čo je ešte ako vodička, čo je nie tak ešte hustejšie, negovatelice, čelí, ktorí je chovajú, oni to berú, aj popijú, za to, že na radiličko leglo, oni nekladú veľa mlieču. Oni len každý deň dokladajú, prvo položia na vajíčko. 24 hodiny vajíčko je zohnutvo, aj čo vraj je to. Tretí deň, štvrtý je už potom horizontálno, obráči sa horizontálno, aj oni ho chovajú na kraji čak červíčka, bo sa troška ako kúpa tá mnuka. Aj potom, keď je už babka, prvo je larva, a potom je babka, keď je 8. 9. deň, oni poklopia. Aj potom je už babka, a 19. deň, ona má na vrch hlave taký jedom izraštaj, aj ona myká takto ka hlavom, aj presekne ten poklopa, čo ju položí, že by dozrela čelí. Aj potom sa vyťahne a spremačí sa s tým, čím oni odindu, tieto, ktoré spremajú, oni myslia každú čeliu očistiť, to všetko, že by bola, lebo matka plodíšti, tie rámy, čo sa plodíšti, matka nepoloží vajíčko do toho, ak je neočistené, keď je mocno dušlo, dobro, čo vravia, ty potom vyberáš z tej najvrednejšej, najmiernejšej, najviac donesie nektáru, čas ráno vychádza, je to čeli, to sa troštička, čo vravia, tie karpátske, či ak je, oni veľmi čas ráno vychádzajú. Čím troštička svane, oni už vychádzajú, tak. Veľmi čas ráno vychádzajú. Tietoka banátske, aj tieto, čo máme, talianske, aj vraj, že je kránska ako najlepšia, že ona prvo dozvolí, že by mala 62 tisíc čele košnici. Tietoka nechcú byť, tietoka karpátske, oni uvaj, čím je troštička viac a husto, oni sa stajme rvoja. Oni nechcú byť veľké. Ktoré vy máte včely? Ja myslím, že je kránska za to, že je prvo mierna, aj nechce sa rvojiť. Mal som ja voľakedy tie, keď som bol na tom boku, keď som mal to preko 50 košnicov. Tieto vaše včely sú teraz mierne. Teraz ich zatvoríte, aj oni budú čakať jar, tak? Áno, áno. Ale vravím, myslím, tento deo, medišťa myslím zhodiť, že by im bolo teplejšie, kladiem len potom všetko toto, tento vrch, aj tie daske, aj to prídu na plodište. A medišťa zhadujem, skláňam, ja zhadujem. Zima je obdobie, keď sú včely mierne až do januára a včelári len občas skontrolujú, či majú dosť medu. Toho im treba nechať do 20 kg po úli. Skúsený včelár si všetko zapisuje, aby mal prehľad celého výrobného roka, tak aktivít včiel, ako aj svojej práce. Majú rezerve med, nemajú rezerve. Myslím dodať táto osmica, sedmica, šestica, dvanáctka, ktorá je ako všetko na veky krátkosti len napíšeš. Ondrej Menden mal žiaľ v tejto sezóne veľké straty, lebo mu zahynulo do 40 úlí. Srdce ma bolí, keď teraz prídem, keď je toto prázdno. Srdce ma bolí, lebo strašne čeli volím. V tomto roku koľko máte úlí a koľko z toho medu? Pa, zo tu jednu som 12-ku, nie, zo 6 hladičkov 150 kg medu. To nie je dobre. Ha? To znamená, že rok nie je dobrý, alebo? Dobre, ono je dobre, že som, ale že som nie raz, da som ja keď oni 6 hladičkov dali 150, znači da sa, ako na tej strane, 5 raz ročne som šľajdroval.
prvo z Bagrenja, Bagren počinje pri Dunaji. A ako ide horvišje, tentoka prestava ten kvitnje. Kvitnje za 10 dni, ni 4-5 dni, a je gotovo njim toho. Uglavnom Bagren zevalice, oni nemaju poljem, oni sa veoma nektaruše. Nektar strašnje ovaj. Šetke tjetoka, ker je sa zevalice, kveti. Oni sa, a tjetoka čo sa kveti horka, oni sa aj poljenuše, aj medunuše. Ktorého medu máte najviac? Máte teda... Pa livacki. Hovolaju livacki, to je znači z týchtoka travov, čo je to breach, tie parlage, uglavnom ten teraz mám. Práca so včelami si vyžaduje veľa námahy, ale aj znalosti. Ale z druhej strany je to pekná práca. Báči Ondro hovorí, že bude včeláriť, pokým len bude môcť, lebo on má rád včely, ale aj veľký pôžitok zo všetkých včelých výrobkov. Podelené šťastie dvojnásobne rastie. To je slogan tohtoročného detského týždňa, ktorý si všetky školy v Srbsku pripomínajú vždy začiatkom októbra a cieľom je upriamiť pozornosť na postavenie detí. Tak je tomu aj v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. V tejto škole si zvolili zaujímavé úlohy, napríklad žiaci aj učitelia sa v pondelok obliekli do žltých farieb, v útorok do modrých, v stredu červených, vo štvrtok mali zelené trička a v piatok biele. Okrem povinného vyučovania si však našli čas aj na výrobu plagátov, pohľadníc, na športové aktivity, kreslenie s kriedami či pekný film. Naša škola sa usiluje, aby deťom bolo každý deň pekne v škole, aby boli veselí, radostní však. A nie iba v tomto týždni. Tento týždeň je iba trošku sviatočnejší však. A preto by som vlastne aj poprosila v mene detí, všetkých dospelých, aby sa venovali deťom, aby sa s nimi hrali, aby čítali zaujímavé knihy, aby sa rozprávali. Lebo viete, práca vždy bola a bude, deti rýchlo vyrastú a treba využiť každý okamih. Hoci sa triedy museli rozdeliť do menších skupín kvôli ochranným opatreniam ohľadom koronavírusu, žiaci sú radi, že sa v škole stretávajú s kamarátmi a presvedčili nás o tom aj kresby na chodníku, do ktorých vkladali motívy priateľstva. Nakreslili sme ja aj Anna, ako sa hráme v prírode. A prečo je tam to veľké srdce v strede? Za to, že sa my volíme hrať a my sme najlepšie kamarátke. To je krásne. A čo to pre vás znamená, že máte v škole detský týždeň? Kreslíme po dvore, hráme sa. A čo je lepšie, sedieť v škole a učiť sa z tabule, písať do zošita, alebo takto sa hrať? Takto sa hrať. A prečo ste v červenom všetky? Pretože dnes detský týždeň aj učiteľka nám tak vravela. Chlapci, čo to tu kreslíte? Ako sa my tvoje hráme. Ako sa futbol. A ako sa hráte na tom obrázku? Čo robíte? Futbal. Hráme futbal. No. Prečo ste dnes oblečení v červenom? Pretože je červený deň. Že musíme sa obliecť do červeného. A ako sa vám páči, keď je v škole detský týždeň? Je to iné, ako keď je iba vyučovanie? Áno. A čo robíte v rámci toho týždňa iné? Kreslili sme prvý deň za kamarátu, pa sme kreslili plakát. Vyučovacia hodina trvá od začiatku školského roka len 30 minút a v skrátenom čase treba prebrať aj učivo, aj zrealizovať aktivity v rámci detského týždňa a to veru nebolo ľahké. Deti, aj keď s ochrannými rúškami na tvárach, sa rýchlo prispôsobili a škola sa im snaží aktuálnu situáciu čo najviac uľahčiť a spríjemniť. My sa usilujeme, aby to deti na najpriliehavejšie, najľakší spôsob prekonali tie prekážky. Viete, deti sa chcú hrať, nemôžu iba sedieť na jednom mieste. Chcú sa kamarátiť. Aj preto sú trošku smutné, že nemôžu byť všetci spolu. My sme, naša škola vždy organizovala behom tohto detského týždňa aj ten jarmok, ktorý bol v detskom týždni. Žiaľ, teraz to nie je možné, tak možno to trošku znamená chýba deťom aj nám vôbec, takže to je náročnejšie inakšie.
Detský týždeň trval od pondelka 5. októbra do piatka 9. októbra a žiaci budú na neho spomínať aj vďaka plagátom, ktoré spolu vytvorili. Aj pri tejto aktivite platilo heslo Podelené šťastie dvojnásobne rastie. Už 13 rokov sa v Starej Pazove na evanjelickej fare dvakrát ročne organizuje humanitárny second hand bazár, ktorý pripravujú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Tohtoročný jesenný bazár bol aktuálny počas minulého týždňa. Sme v Starej Pazove a stojíme pred starou hurbanovskou farou. Tuto na dverách je ešte aj oznam, že od pondelka 5. októbra do piatka 9. októbra sa na tejto fare koná second hand bazár, má humanitárny charakter. Koordinátorkou je pani Anna Malková a organizujú to členky oltárneho krúžku Tabita. Čo poviete, to čo mám oblečené na sebe, je to pekné? A predstavte si, že to všetko je z tohto bazára, kde si môžete podobné kúsky kúpiť za 100 dinárov, možno za 200, nejaké drahšie veci tu majú po 300-400 dinárov. Tak nech sa páči, poďte so mnou, ideme sa pozrieť, ako to vnútri vyzerá. Máte aj vy možno na sebe niečo zo second hand bazára? Mám. Celkom náhodou táto šatka je kúpená na jednom z bazárov minulých. Vy ako koordinátorka sa už dlhé roky venujete tomuto bazáru. Prečo? Čo vám osobne to dáva? Prečo to robíte? No, napĺňa ma to pomáhanie. Jedná sa s tým výrokom, čo ste komu z týchto mojich najmenších učinili, mne ste učinili, to pán Ježiš povedal. Teda nepriamo proste sa pomáha tým núdznym a vlastne s tým sme bliže Ježišu. A treba na organizáciu takého bazára, treba vyčleniť zo svojho voľného času veľa toho času a nestojí vás to príliš veľa síla? Čo je na tom organizovaní také najťažšie, najnáročnejšie a možno čo také najkrajšie? No už teraz mi je to nie ťažké, lebo sme proste jeden tím, teda stačí zavolať spolusestry a už sme dohodnuté, kedy sa má príť skladať, kedy sa má vykladať tovar, vrácať ten tovar a jednoducho proste dýchame tým všetky. A no, doberá času, ale nie tak veľmi veľa, že by rodina trpela. A čo je pri tej organizácii také najťažšie a čo najkrajšie? No neviem, asi je najťažšie potom sa rozhodnúť, komu tie peniaze dať, lebo núdznych je veľa. A peňazí preci nebude toľko, závisí od toho, koľko sa na bazáre nazbiera. A my by sme chceli pomôcť čím viac ľuďom a preci nemôže sa všetkým. Predtým, než sa tento bazár otvoril, bola zbierka. Ako ste teraz v jeseni spokojní so zbierkou reagovali ľudia a čo najviac nosili? Mimoriadne sme spokojní, až nadmieru spokojní, asi preto, že jarný nebol. Preto teraz v jeseni priniesli hodne toho, takže sme z minulých bazárov ani nevykladali, máme to v sklade našom, takže sme len niečo dodali, ináč dodávame väčšiu časť aj z minulých a teraz sme všetko je nové teraz prinesené. No, prinášalo sa rôzne veci. Najviac sa vždy nosia detské veci, lebo deti najrychlejšie vyrastú a môžem povedať, že sa najmenej kupujú, lebo každý si deťom proste na nich je priorita a im sa kupuje vždy, hlavne vždy nové, aj keď deti to veľmi rýchlo vyrastú. A prinieslo sa hodne toho aj nového, zabaleného, košiel mužských, pánskych, odevu, kabáčikov, oblekov pánskych, to sa najviac prinieslo. Áno, videli sme tu aj sako ešte s novou cenovkou, takže keď sa tu človek pohrabe, dá sa nájsť všeličo. A ako by ste zhodnotili zatiaľ ten priebeh? Chodia ľudia, kupujú si?
No, navštívenosť je taká priemerná, s ohľadom, že je aj možno strach od koróny, alebo neviem ani ja, pekné počasie, možno ešte robia niekto vo vinohradoch, v záhradách. Spokojní sme. Ste tu na tomto bazáre prvýkrát, alebo chodívate pravidelnejšie? Pravidelne, lebo som cirkevníčka a chcem tuto obzrieť, aj chcem troška účestvovať, na veky kúpim, makar aj mám, ale chcem troška, nech sa podporí za tie chudobné deti, alebo kde sa to dáva, tie peniaze, komu pripadajú. A spomínate si možno, čo ste si už také kúpili, nejakú sukňu, nohavice, alebo aké veci ste si už kúpili? Kúpila baže blúzku, kúpila som si riekľu, kúpila som si raz aj voľakú koženú jakňu, aj tak nájde sa pekne. A ešte ma zaujíma, aj tuto po meste, aj v iných mestách sú tie second-hand obchody. Zajdete tam niekedy, alebo obchádzate? Slabo, ja čakám bažlien, keď máme tu u nás, v cirkve. Veriaci v Starej Pazove v najväčšom počte chodia na bohoslužby počas sviatkov a na nedeľné služby, ktoré bývajú o 10. hodine. Kvôli pandémii koronavírusu aj v kostole sa musia dodržiavať preventívne opatrenia, čo pripomína aj staropazovský pán farár. On sa vám však pravidelne prihovára aj v rubrike Hrad prepevný. Hrad prepevný je Pán Boh náš, zdroj prepevný. Ak si spomínate a ste pozerali minulú reláciu, hovorili sme o tom na základe prvého žalmu, ako človek treba, aby si svoju myseľ plnil pozitívnym rozmýšľaním, myšlienkami, ktoré sú aj na základe Božieho slova, lebo cez neho inšpirovaného Duchom Svätým nám hovorí Stvoriteľ a on najviac a najlepšie vie, čo je dobre pre nás. Čo je dobre, aby sme mali v našom vnútri, v našom srdci, aby to potom formovalo naše myšlienky. A naše myšlienky ako by potom tvorili aj realitu, v ktorej žijeme a ako sa v nej správame. A ak si spomínate aspoň na jednu myšlienku z toho prvého žalmu, ktorý by sme sa mohli aj naspamäť naučiť, aj tak si plniť myšlienky dobrými vecami, hovorí, že muž, ktorý sa spolieha na Hospodina, nechodí podľa rady bezbožníkov, ten bude ako zasadený strom, ktorý načas dáva ovocie, jeho lístie nevedne, a čokoľvek robí, sa vydarí. Lebo bude mať múdrosť zhora, do čoho sa v živote púšťať a do čoho sa nepúšťať. Do čoho, keď sa pustíš, jednoducho trátiš čas. A tú múdrosť všetci potrebujeme. To je najdôležitejšie. Verte mi, v tom našom tuzemskom živote, okrem spasenia, okrem všetkého ostatného, ale múdrosť žiť. Preto ten Šalamún bol najúspešnejší, najbohatší. Pán Boh mu dal všetko ostatné, keď si v tej modlitbe požiadal práve múdrosť žiť. Tak vás srdečne zdravím, milí naši diváci, aj dnes. A budeme pokračovať v takých príbehoch, ktoré chceme naplniť do našej duše, do našich myšlienok, aby sme mali tú po hebrejsky kochmu, tú Božiu múdrosť, na základe ktorej môžeme byť nielen požehnaní niekedy tam v kráľovstve nebeskom, ale už aj na tomto svete. Nech Pán Boh požehná tieto zamyslenia, aby sme sa aj my vzdelávali. Jeden príbeh hovorí o nevlastných bratoch. Do nášho mesta sa prisťahovala nová rodina s dvomi chlapcami. Keď prišli do zboru, cirkevného zboru, učiteľka v škôlke ich chcela zapísať do svojho zoznamu. Spýtala sa, ako sa volajú, koľko majú rokov a kedy sa narodili. Ten smelší povedal, máme 7 rokov. Ja som sa narodil 8. apríla 1998 a môj brat 3. mája 1998. To je nemožné, povedala zarazená učiteľka.
Nie je to tak, ako si myslíte, ozval sa ten tichší. Jeden z nás je adoptovaný. A ktorý? Spýtala sa, aj keď jej v zápätí napadlo, že to asi nie je najlepšia otázka. Chlapci sa pozreli na seba a usmiali sa. Ozval sa ten smelší. Kedysi sme sa na to spýtali nášho ocka a on nám povedal, že nás má oboch rovnako rád a že si už ani nepamätá, ktorý je adoptovaný. Milý brat, drahá sestra, milý poslucháč, poslucháčka a divák, diváčka. Vierou Ježiša Krista sa stávame akoby adoptovanými bratmi a sestrami, Božími adoptovanými synmi a dcérami. Prostredníctvom Ježiša nás Boh považuje a prijíma za svoje deti a chce nás obdarovať rovnakým dedičstvom ako jeho syna Ježiša, nádherným večným životom. Dieťa stotožňuje svojich rodičov s Bohom, bez ohľadu na to, či sa to dospelým páči, alebo nie. Buďme podobní nášmu nebeskému Otcovi a milujme ľudí, aj tých, ktorí urobili chyby a predsa sa z toho spamätali a vrátili a nespomínajme im viacej ich chyby, ale ich príjmajme za našich bratov a sestry a žijme s nimi tak, ako keby sa tie chyby nikdy nestali. Ďalší príbeh nám hovorí o bratskej láske. Po grécky tento termín bratská láska sa povie Filadelfia. Veriaci ľudia, keď zakladali mesto v Spojených štátoch amerických, chceli žiť v zhode bratsko-sesterskej láske a preto nazvali známe mesto v Spojených štátoch amerických Filadelfia. A také mesto Filadelfia existovalo a ešte existuje aj na Blízkom východe. Teda jeden z listov cirkevným zborom zo zjavenia svätého Jána na začiatku je adresovaný práve do zboru vo Filadelfii. Teda bratská láska a posvetné mesto. Ako to súvisí? Dopočujeme sa v tomto príbehu. Je to taká legenda vymyslený, ale niekedy je také vymyslené príbehy. Majú v sebe veľa kochmy, veľa tej Božej múdrosti, ktorá nás má viesť, inšpirovať a mocou Ducha Svätého meniť k lepšiemu. Krásna hebrejská legenda hovorí o dvoch bratoch, ktorí žili v nedalekom susedstve. Jeden bol otcom veľkej rodiny, druhý žil sám. Jednej noci, keď starší brat ležal v posteli a nemohol spať, rozmýšľal. Môj brat žije sám. Nemá manželku ani deti, ktoré by mu pomohli. Ja tú prednosť mám. Kým spí, odnesiem na jeho pole niekoľko snopov obilia. V ten istý čas mladší brat uvažoval takto. Môj brat má veľkú rodinu. Potrebuje oveľa viac ako ja. Kým spí, položím niekoľko z mojich snopov na jeho stranu poľa. A tak obaja bratia vyšli von. Každý z nich si naložil niekoľko snopov obilia. A stretli sa na medzi. Tam sa objali. Po rokoch bol údajne na tom mieste postavený Jeruzalemský chrám a na mieste ich stretnutia chrámový oltár. Koľko takýchto posvetných miest by mohlo byť na svete? Veď skutočná láska sa zaujíma v prvom rade o to, čo urobiť, aby môj brat, moja sestra boli šťastní. Vždy sa snažte byť trošku láskavejší, ako je to nevyhnutné. Poďme ešte do nejakého príbehu. Toto je veľmi dôležité, bratia a sestry, milí naši diváci, pri výchove detí. A dbajte na toto.
a snažte sa vytvoriť prostredie duchovné a vôbec ovzdušie vo vašej rodine pre vaše deti. Dobre, aby z nich vyrástli zdravé, dobré osobnosti. Hovorí sa, že ak dieťa žije v prostredí kritiky, kde všetci kritikujú a kritizujú aj jeho, tak sa tiež naučí odsudzovať. Ak dieťa žije v prostredí nepriateľstva, že sa vraj naučí bojovať, byť bojovitý. Ak dieťa žije v prostredí strachu, naučí sa báť. Ak dieťa žije v prostredí ľútosti, naučí sa ľutovať sa. Ak dieťa žije v prostredí žiarlivosti a nedôvery, naučí sa cítiť vinným. Ak dieťa žije v prostredí povzbudzovania, že ho budeme povzbudzovať, super si to urobil, krásne, ty si dobrý chlapec, dievča, naučí sa mať zdravú sebe dôveru. Teda seba dôveru. Ak dieťa žije v prostredí znášanlivosti, naučí sa byť trpezlivé. Ak dieťa žije v prostredí pochvaly, naučí sa byť vďačné. Ak dieťa žije v prostredí prijatia, naučí sa milovať. Ak žije v prostredí uznania, naučí sa vážiť si samo seba. Ak dieťa žije v prostredí čestnosti, naučí sa, čo je spravodlivosť. Ak dieťa žije v prostredí otvorenosti, naučí sa, čo je pravda. Ak dieťa žije v prostredí úprimnosti, naučí sa mať vieru v seba a v tých, s ktorými sa stretáva. Ak dieťa žije v prostredí lásky, naučí sa, že svet je nádherné miesto pre život. Najlepší spôsob, ako deti udržať doma, je vytvoriť im príjemné ovzdušie. Venujme sa našim deťom. Nezabúdajme sa im pozerať do očí, lebo len tak vychováme ich, aby boli takí, akí majú byť. Vzácna pomoc. Ešte jeden príbeh. Počas americkej revolúcie istý muž v civilných šatoch prechádzal na koni okolo skupiny vojakov, ktorí opravovali malú obranú bariéru. Veliteľ okolo vojakov nervózne prebehoval, kričal na nich, dával im rôzne pokyny, ale vôbec mu nenapadlo, že by im mohol pomôcť. Okolo idúci jazdec zastavil konia. Keď sa veliteľ spýtal, prečo im aj on nepomôže, hrdo odvrkol. Pane, ja som desiatník. Cudzinec sa ospravedlnil, potom zoskočil z konia a začal vyčerpaným vojakom pomáhať. Keď bola úloha splnená, obrátil sa k desiatníkovi a povedal. Pán desiatník, keď budete mať na budúce podobnú prácu, a nebudete mať dosť ľudí, zajdite za svojim najvyšším veliteľom. Rád príde a opäť vám pomôže. Mužom na koni bol prezident George Washington. Jednou z výhod dobrých skutkov je, že povznášajú dušu a dávajú jej silu na skutky ešte lepšie. Tento príbeh nám, bratia a sestry, hovorí aj o Pánovi Ježišovi Kristovi. On, náš Stvoriteľ, Boh všetkého, prišiel medzi nás, slúžil nám, zomrel našu smrť, vstal z mŕtvych a ukázal nám, že najväčšia láska je, keď sa vieme ponížiť a pomáhať si navzájom. Útek. Po druhej svetovej vojne jedna úprimná kresťanka nezvyčajným spôsobom pomáhala chudobným. Keď sa jej spýtali, čo ju motivuje k takejto službe, porozprávala príbeh o človeku, ktorého viera zmenila jej život. Vo Francúzsku sa istej židovke podarilo počas druhej svetovej vojny utiecť nemeckému gestapu. Uvedomila si, že čoskoro ju zrejme tak
či tak chytí a preto bola rozhodnutá vzdať sa. Bola ukrytá v dome jedného francúzskeho hugenota. Hugenoti sú francúzski evanjelici, francúzski protestanti. Keď za ňou prišla akási vdova a povedala jej, že aj najvyšší čas, že je najvyšší čas, aby sa skryla na inom mieste. Židovka odpovedala: nemá to zmysel. Určite ma nájdu. Sú mi v petách. Kresťanka jej povedala: áno, nájdu tu niekoho, ale ty musíš ihneď odísť. Choď s týmto človekom do bezpečia. Ja budem sa vydávať za teba a počkám tu. Židovka pochopila pripravený plán, keď príde gestapo, nájde ukrytú túto kresťanku na miesto nej. Spýtala som sa vdovy, prečo to robí? A ona odpovedala: to je to najmenej, čo môžem urobiť. Ježiš pre mňa urobil nie len to, ale oveľa viac. Vdovu naozaj chytili a uväznili na miesto židovky, ktorá mala dosť času na útek. O 6 mesiacov žena zomrela v koncentračnom tábore. Židovka na jej obeť nikdy nezabudla. Stala sa nasledovníčkou Ježiša Krista a slúžila druhým. Prostredníctvom najväčšej lásky, akú môže človek preukázať osobnej obete, sa stretla s Bohom. Hovorí, skutočný kresťan žije preto, aby slúžil druhým. To je to najmenej, čo môžem urobiť vzhľadom na obeť, ktorú za mňa priniesol Pán Ježiš na kríži. Osobná obeť pripravuje cestu pre Božie zázraky. A nakoniec vypočujme si múdre rady do života, ktoré mal Thomas Jefferson, jeden z amerických prezidentov, ale veľmi vzácna osobnosť v histórii. Jeho desatoro pre život sú nasledovné. Nikdy neodkladaj na zajtrajšok, čo môžeš urobiť dnes. Nikdy neotravuj iných s tým, čo môžeš urobiť sám. Nikdy nemiň peniaze skôr, ako ich máš. Nikdy nekupuj to, čo potrebuješ, len preto, že je to lacné. Vyjde ťa to totiž draho. Pýcha nás stojí viac ako hlad, smet a zima. Nikdy neľutuj, že si sa najedol príliš málo. Nič nie je nepríjemné, keď to robíme ochotne. Nikdy sa netráp pre zlo, ktoré sa nestalo. Na veci sa dívaj vždy z tej lepšej strany. Ak ťa niečo na zlosti, skôr ako niečo povieš, napočítaj do 10. A ak sa veľmi nahneváš, napočítaj do 100. Život je veľký batoh rôznych maličkostí. Bratia a sestry, dnes sme si vypočuli veľa príbehov, rád. Keď by sme každý z nás z tohto prameňa zobrali aspoň trošku tej vody, ktorá osvieži našu dušu a pomôže nám, aby sme žili život krajší. Nech nám všetkým v tom pomáha sám Stvoriteľ Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen.
Milí naši diváci, na dnešné vysielanie bolo by toto všetko. No prezradím vám, že vlastne v redakcii už keď jedno vysielanie končíme, tak rozmýšľame o tom ďalšom a sľubujem vám, že aj na budúcu nedeľu bude rad zaujímavých príspevkov. Teda neprehliadnite ani na budúcu nedeľu o 13. hodine premiérne pozerať reláciu s vami. A pre vás moja kolegyňa Mária vás v tej uvíta. No nezabudnite ani pozrieť si reprízne toto vysielanie v pondelok o 14. alebo v stredu o 22. hodine tiež na našom YouTube kanáli. Všetko dobré vám želám záverom tohto vysielania a dovidenia o týždeň.